Menší. Ano, to má dor, já to takže ty pojď od bicyklového sem do cíle. A já tak já dovidím, ty máš... Minulý rok jsem měla toto, teraz mám toto. OK. A za chvíli mám já toto. No pozri, ty to máš na váru, vidu. To jde ti to Zuzka. Aha. A ty to jdu až dole k pomníku, vidíš? Víš, kde? Takže vy jajte toto? Chcete buď šťastné? Tak. Predik to. Tak. Kde je? Já mám. Dětský pech, to si správně. No, ještě treba za něj. Časom je, či čo to je? No, kusíka. Dělá si. Pobereš si napríklad 70 osmičku, nápis máš pred sebou, nápis najprv po pod. Na týchto dvoch si to môžete vyskúšať. Keď je ukončenie 10.55. A kde to máme? To je jedno? No, tak nejako. Dáme na chleba, dáme na brucho. Kde to ste? Na chleba. Pani profesor, takto pred toho mať? Kedy začína pretek? Dorke o po 10.35, Tereske 11.25. Takže máme čas.
čo si to vyrábali, alebo? Dobrý. Jubilejného 10. ročníka Šurianskej desiatky. Ďakujem veľmi pekne, milí návštevníci Šurianskej desiatky 2022. Ja vás srdečne všetkých vítam. Robíme to pre vás. Je to veľmi náročná logistická akcia, ale práve vašim behom zdravia, behom radosti, behom priateľstva, môžeme povedať aj behom mieru, lebo pekne môžeme takto šťastne žiť. Milé deti, milí žiaci, robíte nám veľkú radosť, lebo sa hýbejte, robíte niečo pre svoje zdravie. Naozaj ďakujem moderátorom Zuzke Kurucovej, ale aj na úvod, že sa ujali slova a presne vás voviedli do deja, prečo sme sa stretli. Dievčatá, 2017 a mladšie, zrúbujte sa, piesto, síla, štartu a hore ruku. Je tu príde hlavný rozhodčer Kovaný, ktorý vás zvolí Jansa. Vidím, že niekto je dievčatá ústí na štartu. Nevadí, nožko sa nám presunie. Máte dve možnosti. Budete na štart, alebo vás nožko zoberie odtiaľto. Máme 7 minút do štartu. 7 minút do štartu prvé kategórie. Fifi. Sú tam všetci, vy tu stojíte. Vzhľadom k tomu, že v tejto kategórii je veľa pretekárov, tak vás rozdelíme. Najprv nám pobežia dievčatá a potom pôjdu chlapci. Čiže dievča, to je chlapec či dievča? Chlapec. Ďalej, keď zaznie výstrel, aby ste sa mi nerozbehli. Dobrý. Dobre, bez desíti a dávajte pozor, keď bude sa vyhlasovať. Prvá, druhá, tretia, oni dostanú medaile inde potom, dobre? A kedy je vyhlasovanie? Kedy je po všetkých detských? Koľká to si bola? Bude to prebežne, len oni... Jem, teda! Ty si bola prvá, zlahožila! Taký budúš! Šikovná! Majdúme číslo raz očia. A čo to si? Ale si budeš... Daj, no, to sú len počkaj.
číslo má dole, prvá. Počkej. Má stále číslo? Počkej. Číslo. Tu má číslo. Hej, tuto má číslo jedno. Aj číslo. No, všetko má. No, pozri, tak veľmi chceš. Počkej, uvníme sa. Si úžasná. Mamo, nemám najbolší zaskete. Ty si bola úplne prvá. Aha, dobre. Ale mali mi ziru predtým. No. Ja som mohla šaňu. Dobrá. Ja som ťa videl z diaľky. Ja som išiel posledný. Poď túto, poď. No. Bežia chlapci, ročné narodenia 2017 a mladší, takže pripravujeme si ruky na potlesk, hlasivky na pol, podporovanie a veríme, že takisto ako Thank you.
Uvolnite trať, poprosím divákov, aby uvolnili trať a traťoví komisári zaujmite svoje miesta. Pripraviť sa! Thank you.
dobiehajú všetci. Opýtame sa, dobre? Ja poznám. Dobrý deň, Ujo, prosím vás. Servus. Vy ste policajti alebo hasiči? My sme hasiči. No, čo hovoríš, hasiči? Oni to majú napísané, čau. Termos, a kde ste sa vybrali? Napísané. Ste na prechádzku? No, tu sú policajti. Tu sú policajti, no. Vidíš? Tak. Jasné. Môžem vás dať aj na YouTube? Jasné. Dobre, Slovensko z hora. Není problém. Kočka, pozri. Vyber si voľakú kartičku, takúto peknú. Takéto autíčko. Také to sa mi najviac páči. Také tam aj blikajú, no a tam sú dve dokonca. A si povedal, ďakujem. Ďakujem. Není zač. Ďakujem, díky. A ja mám prešlo, všimno sa tam. Oni sa s ním rozprávajú. Fú. Tu stlačíš a rozprávaš, no len čo nemôžem rozprávať, uh-huh. Všetci by to počuli. To len keď sa veľa čo stane. Keď sa veľa čo stane. Kľudne. Kľudne, kľudne, Váraďano, púšťame. To sú hasiči, vidíš? Tu pred kostolom. No tu sa otočíme. Ešte až hen tam dole. No. Maroš, čau. Môj spolužák. Áno.
Čau. Neviem. Dobrý deň. Aký máme čas? Ideme. Ešte poďme pozrieť do cieľa. Čau, Dodo. Čo na to hovoríš? Nemixuj sa tam, lebo padneme, dobre? Opačne, nie? Takto to rastie, nie? Takto to rastlo, áno. Uh-huh. Sírovec hovoríte? Slovom ľudovo hovorí, že to je jak sír. Uh-huh. Sírovec. Dobre. Tam je to není modé.
Nie je to modré, to je iný, modráky bývajú modré. No, modráky, tí sú tak, iní. A to má veľkú váhu. No však je, no, hovorím, poprejezovať na prečo, a prečo je tento pomarančový, ten žltý? Tento tiež je len, že tento je starší, tento je mladý. Aha, aha. A odspodu je to takto žlté, keď ho otočíš. Dobre, tak to...